No, ja keď vyberám výpalné, ja sa nikdy nerozčulujem. Prečo by som sa aj mal, rozumíš mňa? Je to tak, nemáš peniaze, tak zaplať. Ha? A hotovo, žiadne nervy. Aj minule som došiel za jedným zmrzlinárom, ne? Pekne zaplatil, ešte mi dal aj zmrzlinu, lebo ja prídem, slušne prídem, vyberem výpalné a zase odídem. Ja sa s nikým nehádam, to sú pekné medziľudské vzťahy. Vážení prítomní a zúčastnení, priatelia voľnárovského klanu, milá moja rodina. Chcem vám oznámiť najkrajšiu správu, akú som kedy za celý svoj život počul. Ale nepreháňaj to. Chcem vám povedať, že ja a Pipinka, teda Pipinka trošku vác, čakáme spolu dieťatko. Bude to syn a keď sa narodí, bude mať 55 cm a 4,20 kg. To musíme hneď teraz osáviť. Poďme na to. Na zdravie. Ohromná novina. Veď deti, ako sa vraví, sú soľou života. Dovolte, aby som vám tejto udalosti poblahoželal. Ano, my sa všetci pripájame. Živio. Anan, čo je? Ty nemáš radosť? Ja? Máme, však jasné. Nevidíš, jak sa teším. Však... Tvoja radosť to je akoby aj moja radosť, tak ti gratulujem. Ďakujem. No, aj tebe moja gratulujem. Tak to je neuveriteľné. Také niečo, z ničo nič. No, čakáme dieťatko, že? O, a ozaj, kto je otcom? Toho? Ali? Banán! Ty si není kompletný. Však Pipinka len teraz otehotnela a ty sa pýtaš, kto je otcom? Vieš čo, Baran, tak toto som od teba nečakala. Slyšek, vieš, čo som sa narobila, kým som otehotnela? To mňa normálne roztrhlo. Pipinka, zlato, vieš čo, nemala by si v tvojom stave neroztrhnúť. Ale však, čo som povedal, ja som len srandoval, ne? Trošku a tak, ja som to tak nemyslel. Aj. Pipinka zase. Tak to si nemôžeš strčiť vieška. Rozumíš mňa? Ale Pipinka, kam ideš? Pipina, banán, a čo si ty už na nervy? Ale ja som srandoval, chápeš to? Ja som akože pokus o žart a nebol dobrý ten žart, ja vím. Áno, je to tak. Ty a Pipinka... Taká láska sa ešte vo veľkom meteri nenarodila, ako vy dvaja teraz. To je niečo nadprirodzené. A to dieťatko, teším sa spolu s vami. Som toho plný. Áno, som nič. Zaslúžim si facku, najradšej by som si ju sám dal, ale vieš čo, zastrel ma hneď teraz. Odpúšťam ti. Páni, hlavne, že sa to dieťa narodí zdravé. Áno, áno, na zdravie, na zdravie. Čože? Čo si to povedal? Že aby sa dieťa narodilo zdravé? U nás, u Molnárovcov, sa rodia len zdravé deti. Čo, vyzerám ako debil? Pozri sa na mňa. Vyzerám ako debil? Áno? No, alebo prečo? Vyzerá ako debil? Ale to som nechcel tým povedať. Ono sa to len tak vraví, viete, ale nič sa tým asi ani nemyslím. Však preto. Na zdravie! Na zdravie! Živio!